Očko vidíš. Očko vidíš. Mko. A Y. Nádherné. Ja som spravil ešte si. Jebe, jaký je zrazu. Jaký je zrazu. Obočie, nasraté. Jebe, takýto nejsam by si nechcel hneď. Dámy a páni, toto bol Separ OG v automate. Ďakujem veľmi pekne, že sa nechal ukázať na takú pičovinu. A ešte mám pre teba jednu úlohu, ktorú sa mi motá jazyk. Jednu úlohu, počkaj, musíme vyhlásiť súťaž. Tak mi povedz, že akú súťaž by si vyhlásil a o čo by si ju vyhlásil. Odfoď sa, čo na najnetradičnejšom mieste. Myslím tým, akože ne, že sa zabijete, že teraz pôjdete na žeriav niekam alebo tak.